Ahoj, tu Slavo Gibarty z kapely Hrdza. No my sme tu dnes hrali prvýkrát a musím povedať, že bol to jeden úžasný koncert, kde prišlo veľmi veľa ľudí. Mnohí na nás už boli možno aj 3-krát tohto roku, ale my sa tak tešíme, že sme obľúbení. Miesto je naozaj nádherné, ďakujeme za pozvanie. Príjemný dobrý deň, moje meno je Kristián Dufnec a som spevákom kapely Ikonito. Ďakujeme krásne za pozvanie do Skicova na ranč Bonanza, pretože to bolo magnifique a my sa radi vraciame vždy na západné Slovensko. Viete prečo? Pretože náš šofér za normálnych okolností, keby sme hrali na východe, tak určite nebude šoferovať, ale teraz proste nemá na výber, skrátka nemôže si dať ani pivo a musí ísť domov triezvy. Takže ďakujeme krásne Bonanza a tešíme sa aj na budúce. Zdravím všetkých, moje meno Števo Repka. Dnes sme vystupovali v Skícove, bolo výborne, parádne publikum, trošičku sa nám pretiahla hodina nášho vystúpenia, asi o hodinu neskôr, ale o to bola lepšia výborná nálada, takže tešíme sa na budúce. Ahoj, dovidenia, papa.